Tak už sme konečne na mieste činu. Idem to povykladať všetko, zapísať sa, porozbalovať a ukážem vám to miesto, ako to tu vyzerá celé. Tam sú nejakí rybári naproti, trošku znudení. Aj tento flek tu vyzerá dobre. No, že by som to pod ten strom hádzal teoreticky. Ale páči sa mi aj tuto tá zákruta. To je pecka. Aj tuto to dobre vyzerá. A začalo nám trošku veľa pršať. Nevadí. Aj tuto to vyzerá celkom super. Tam je sútok nejaké riečky s malým Dunajom. A možno by som to hádzal tam niekde. Alebo tam tým smerom. Ešte uvidíme, kam to budem dávať. Každopádne idem sa vybaliť, idem niečo zjesť. A pustím sa do toho, premyslím si taktiku. Uvidím, ako budem chytať, čo budem chytať. Nachádzam sa na Malom Dunaji, pri sútoku Čiernej vody a Malého Dunaja. Mojím malým snom vždycky bolo ísť na Malý Dunaj, chytať ryby, lebo som behal po súkromakoch alebo len tak lokálne po našich miestnych vodách. A vždycky som pozeral rôzne videá z Malého Dunaja a uchvátilo ma to. Tie brehy sú tu naozaj nádherné. No, vyrazil som okolo 7:30 z domu, alebo 7:45, vôbec som sa nechcel ani ponáhľať dneska. Došiel som sem asi tak o 8:30. Kým som sa vybalil, teraz som nahodil poslednú udicu a už som bol taký zmetený, taký natešený, že som si spravil PVAčka, hodil som tam gulu aj s popkou a zabudol som dať olovo. Takže aj to sa stáva, nevadí. Ale mám tam obidva prúty hodené. Na jednom mám popku mangostan, na druhom prúte mám 24 lososa a 16 mm popku s PVAčkou, samozrejme peletky losos. Není to tam dlho, je to tam chvíľočku, tak som mu zvedavý, aká bude aktivita na tejto vode. Ako sa jej bude dariť, či to tu bude chodiť viacej cez deň alebo cez noc. Ahojte, akurát som volal so ženou, že od Pezinka sa rúti nejaká petelica obrovská, že búrka krupy sú tam, tak sa to valí pekne aj na mňa. Teším sa, ale nevadí, no však nezbláznime sa z toho. Ale chcel som vám niečo ukázať, idem si ešte narýchlo spraviť kávičku na plynovom variči, skôr než dojde teda tá búrka. A ja tu mám takúto perfektnú vec, tašku som si kúpil od Foxu, taký box. Ono je to zrejme údajne na nástrahy. Boli tam takéto krabičky. Ale ja to mám výhradne na koreniny. Tu mám sol napríklad. Tu mám kávičku, takú sypanú. A cukor, čo tu mám nejakú petržlenovú vňať, cesnak sušený, červené korenie, tam má červená paprika, je tam takéto veci. Takže za mňa úplne super využitie
takéto krabičky na návnady, aj tašky, mám to všetko pokope. Kúpil som si ešte vlastne celú takú jedálenskú sadu, tam boli 2 takéto plastové poháre a ďalšie nejaké krabičky a tam mám čaje a takéto veci, čiže úplne super. Čiže taký hack na tieto Fox krabičky, dá sa to využiť aj takto. A už sa nám to celkom pekne sem blíži, už sa tam černieva. Idem si rýchlo spraviť tú kávičku, zaliať si, poskovať veci, ktoré by mohli uletieť. Vyberem si nejakú bundu, keby som mal záber v tom daždi, v tom vetre, aby som nejak nepremokol. Ahojte, pozdravujem. Trošku nám popršalo, ale už som späť. Chcel som si schystať PVAčka, akurát začalo vtedy celkom slušne pršať. Tak trošku popršalo. Akurát zrovna vtedy, keď som si chcel schystať PVA sieťky, ale nevadí. Popršalo, tak už je v pohode. Idem si chystať dérik. Návadzec už mám nachystaný. Idem si tam dať gulu, novinku, ktorú máme aktuálne, Calanus. Zatiaľ mám len gule a peletky ani popky nemám, mám len gulky 24. Tak idem to tam naviazať, idem si to pripraviť, ale ja používam veľa ináč tieto chili slivka peletky od Conqueru, samozrejme aj losos. A ako takú celú radu rád využívam, to sú gule, popka, peletky a rôzne arómy. Aktuálne mám arómu Calanus, potom tu mám popky, hej, slivkové, chili slivka, balansky, 2 ciny. Samozrejme sem tam používam aj wafterky, ale to je skôr na také malé rybky sa mi na to chytajú, tak to teraz nevyužívam. Ale idem si nachystať ten dérik, pokvapkám si ešte aromou tú gulu a pripravím si nejakú PVAčku, možno tam dám halibuta, kraba, peletky alebo nejakú sladkú arómu. Tak poďme na to. Dáme si bait floss. Vždycky si Opa. Muž cez palubu. Som späť. Vždycky si odstrihnem trošku viacej. Predsa len je to taký spotrebný materiál. Prevlečiem. Takto. Ale budem si musieť zobrať zaklapávaciu ihlu. Mám to tu z kopca, uteká mi to tu všetko furt. Tak. Opatrne si to prepichnem. Tak. Prevlečiem si guľku. Strihnem. Takto zapečatím. Tak. Ja to nedávam úplne až na tú
Nedávam to až na ten krúžok úplne, nechávam si to tam vždycky také voľné. Hej, aby sa tá nástraha tvárila tak prirodzene v tej vode, aby sa tam tak pohybovala voľne v tých prúdoch. Keď to niekto to dáva príliš natlačené, je to na seba nalepené, je to moc pri tom háčiku, tak je to dosť také silené podľa mňa. Takto mi to príde viacej také prirodzené v tej vode. No, dobre, nakvapkáme tam trošku tej kalanu z aromy. Zavesím si to niekde na strom, nechám to chvíľku pôsobiť. Tak, pecka, to stačí. Fantasticky to voňa, neskutočne. Tak, takýto krásny dérik. Hej, nachystaný. Pekne od Foxu. Idem si to zavesiť, nechám to trošku vyschnúť. Tú aromu pripravím si medzi tým peletky nejaké. Možno si spravím mix do pytličku, do PVA sieťky, alebo dám halibutkové pelety. Ešte uvidím, to sa rozhodnem vždycky tak narýchlo, inštinktívne. Nechám to pôsobiť a za chvíľku to tam vrhám. No, zatiaľ som bez záberu. Idem vymeniť nástrahy. Dám si tam nejaké PVAčka, skúsim zmeniť aj gulu a zmením si miesto trošičku. Máme nejakú riasu alebo čo to je? Sushi. Máme sushi. Paráda. Toto chceš mňam, tak došala tu, super. Pecka. Pecka peckovitá. No bezva. To tam je, že samé listy konáre, že popka je nepoškodená, ale je tu ronirik, ale idem to zmeniť. Dám tam dérik a pôjde tam kalanus. Bola tam popka, ronirik a dám tam dérik teraz a pôjde kalanus. Gulka pekne nadypovaná aromou. No OK, tak prvý prúd som tam hodil. Je tam Seeking Crab a s krabými peletkami. No a tu už máme novinku, kalanus s aromou kalanus. Trošku som to pokvapkal a zvolil som halibutové peletky, také veľmi jemné. No a ešte tam idem dať trošku chili gelu. Nechám to trošku zapracovať, pôjdem si prehodiť prúd a nech to pracuje. Tak, hot dog, fish dog, parádička. Dúfam, že sme na miesta, ryba istá. No tak mám spravenú už aj druhú udicu. Mal som to trošku ďalej, tak zhruba na, neviem, 10-15 metrov hodené, ale rozmýšľam, že to teraz picnem len tak pár metrov od seba, lebo jak som vyťahoval prúd, tak tam boli trávy a možno ani preto sa mi nepodarilo premeniť záber, alebo teda neurobiť záber vôbec, lebo to tam bolo v trávach skované. No uvidíme, ja to v podstate len hodím sem, len tak zľahka. Výborne. Tuto pekne do koryta som to hodil. Si ešte potiahne, koľko potrebuje.
Nastavím si cievku. Ten prúd je tu od toho vodopádu celkom silný. Dosť to ťahá hneď v tom korite, ale nevadí. Aha. Došiel nejaký pánko spustiť čln. Dobre. Tak, dobre. Je to nastavené. Je to nastavené. Kýblik s vodou pripravený. A už len aby to bralo. Rybka zatiaľ nespolupracuje, tak by som vám rád predstavil produkty gule značky Conquer, na ktoré ja rád chytám a ktoré sú moje obľúbené a zatiaľ mi fungujú na každej vode. V prvom rade by som vám chcel predstaviť novinku Calanus. Z tejto rady tu mám akurát so sebou 24 chytačky. Mám tu Recover a zobral som si Aromu. Aktuálne to skúšam v tejto kombinácii. Uvidím, ako nám toto bude fungovať, ako to zapracuje. A ďalej tu mám svoje dve najobľúbenejšie príchute a to je chili slivka a losos. Z týchto dvoch rád som si pripravil alebo priniesol teraz so sebou. Mám tu 24 chytačky, mám tu balansky 20, ďalej tu mám pastu, pastu, čili slivka, mám tu 16 mm popky a mám tu aromy čili a mám tu aromu slivka a buď si dám aromu na samotnej gule alebo do nádoby s popkou, premiešam to poriadne a fantasticky to vonia, neskutočné niečo. Samozrejme si robím PVAčka a k danej príchuti vždycky, keď si dávam 24, trebárs čili slivka gulu, dávam si k tomu aj príslušné peletky a celé si to kombinujem v tej istej danej chuti, či peletky alebo aromy. No a mám tu potom ešte gel na PVA sieťky, čili, no a losos. To isté, z lososovej rady tu mám Recover, lososové peletky, ďalej tu mám 24 chytačky, no a samozrejme pastu, lososovú a lososové 16 mm popky. Za mňa veľmi perfektné príchute, či na jazera, na súkromaky alebo na štátne vody. Perfektná vec, vždycky som na to niečo chytil. A aj keď boli ostatní bez záberu, či to bola zhoda okolností, že zrovna v tej mojej časti tej vody, v tom sektore bola ryba, alebo tieto dve príchute proste zapracovali, ale som s nimi veľmi spokojný. Samozrejme mám veľmi veľa príchutí, popiek, mám tu rôzne aromy, ale chcel som vám ukázať aktuálne dve moje najobľúbenejšie a dneska som na tom malom Dunaji a chytám na Calanus. Uvidíme, ako to bude fungovať. Každý má to svoje, samozrejme, za mňa je toto topka. Dám vám vedieť, ako to pracuje. Dobré ráno, kamaráti. No tak noc bola bez záberu, ale boli tu furt nejaké pípance celú noc, také jak od pleskača, také ťukance, ale ja si myslím, že to boli trávy, lebo je tu dosť silný prúd, je tu veľa tráv a asi to mi robilo tú šarapatu. Ja už som zbalený,
idem za mojimi dievčatami, idem si trošku oddychnúť, ale bolo to tu super, veľmi sa mi to tu páčilo, je tu príjemná krajina, nová skúsenosť, určite ešte vybehnem na Malý Dunaj, ale asi na iný úsek pôjdem vyskúšať a teším sa. Takže niečo mi to dalo, nezobralo mi to v podstate nič, lebo však je to o tom buď záber je, buď záber není a oddychol som si, bol som pri vode, trošku som vypol hlavu a to je to dôležité, si myslím, na tomto celom. A či je rybka alebo není rybka, tak to už je taký bonus, si myslím, že k tomu. Za mňa super, rýchla výprava, niečo som sa naučil zase, viem, ako mám reagovať na tokoch, viem, ako mám reagovať aj olovka, aj návazce, aj návnady, čo tam dať, čo tam nedať, takže učím sa spoznávať tú rieku a teším sa na ďalšiu výpravu. Ahojte.